Čaute ľudia, dneska si vítam u ďalšieho videa a dneska budeme otvárať tieto 3 balíčky, 2 top klasy a neviem, proste asi klasické a budeme ich otvárať a neviem čo ďalej, takže ideme na to. Takže prvá top klasa. Tak toto otvorím. Nejaká strieborná karta, čo som tam tak nahliadol. No. Donnarumma. Donnarumma. Takáto strieborná. Winner. Gianluigi Donnarumma. Miniadže Kim, nepoznám ho, ale Max Power. Takáto. Ďalej. Dumfries. Electric Dumfries. Kanté. Takýto. Anthony Gordon, ten je klasik. Potom Mathys Tel. Barella. Angelo. Nová. Takže teraz ideme na nový balík. Zase top klasa. Náš cieľ je dostať Ronalda. Dúfam, že ho dostaneme. Takže Electric Barella, po druhýkrát Barella. Mix, Vinicius a Mbappé z Real Madridu. To je dobré. Som rád. Martinez. Lautaro. Taký klasický, a keď asi nie. Modric. Masterclass. Potom je tu Szoboszlai. Darmian.